Aj tento týždeň priniesol v hernom svete plno noviniek, na ktoré sa pozrieme v dnešnej epizóde Plotpoint Game Show. Preto nezdržujme a poďme rovno na to. Mimochodom, toto je 10. epizóda. CD Projekt Red priniesie do hry Cyberpunk 2077 už čoskoro nový patch 1.3. Čakajú nás viaceré zmeny, ktoré potešia nejedného hráča. Poďme sa pozrieť na to, čo nás čaká v novom update. Výraznou zmenou hneď na začiatok je navigácia v hre. Stávalo sa, že miestami nefungovala úplne 100%. Tomu by však mal byť koniec. CD Projekt sľubuje lepšiu a prehľadnejšiu navigáciu. Mapa sa má zmenšiť a zároveň lepšie ukazovať, kde treba odbočiť. Zmena prichádza taktiež od UI systému. Vývojári nám poskytnú väčší čas pri výbere našich rozhodnutí. Potešíme taktiež hráčov, ktorí by si chceli zmeniť perky. V novom update to bude jednoduchšie. Budete si ich môcť resetovať. Keď sa vám nepáčia, tak si ich skrátka vynulujete za nejakú sumičku. Tento týždeň prináša novinku aj pre nadšencov Call of Duty Mobile. Jeho tvorcovia nám totižto predstavujú nové zbrane. Čo to vlastne budú za zbrane? Nový update sa nesie v duchu novej kolekcii zbraní. Fanúšikovia sérií Black Ops a Modern Warfare ich určite budú poznať. Čakajú nás známe mená ako PP19 Bison či Holger 26. Nadšenci si hneď všimli aj známe LMG menom Hades alebo taktiež aj Crossbow. Tvorcovia síce prinášajú nový obsah, no fanúšikovia nie sú nadšení. Štve ich to, že hra v podstate len spája predošlé tituly, avšak vývojári kašľú na bugy, zlepšenie grafiky a podobne. No, uvidíme, ako dopadne nový update. Spomínate si na posledný diel, kedy sme toto rozoberali? No teraz je to už viac menej isté. Škótska pobočka Rockstaru menom Rockstar Dundee by nám už čoskoro mala priniesť remastery starších GTA titulov. Kedy a čo nás čaká? Nedávno to boli len chýry, čoskoro však už realita. Staronové GTA tituly by sme mali vidieť už tento rok prepracované v zlepšenej grafike. Kombinovať by mali totižto starú aj novú grafiku. Údajne by mali byť tieto hry prerobené v Unreal Engine. Viete si to predstaviť? Wow, už teraz sa neviem dočkať. Zatiaľ nevieme úplne presný dátum, avšak hovorí sa o konci roka. Remastery by sme teda mohli vidieť niekedy v októbri až novembri. Mimochodom, štúdio vraj neplánuje skončiť pri GTA remastroch. Hovorí sa aj o remastery Red Dead Redemption. Ambiciózna novinka od EA mala len nedávno prvé testy. Hráči mali možnosť vyskúšať nový svet. A čo to vlastne znamená? No predsa hromadu líkov. Takto vyzerá nový Battlefield. Líky ukazujúce gameplay z nového Battlefieldu 2042 zaplavili internet. YouTube či Reddit boli plné záberov či už z pohľadu pechoty alebo aj rôznych nových vozidiel. Nechýbali ani videá z nového spôsobu úpravy zbraní. Treba poznamenať, že išlo zatiaľ iba o playtest na verzii pre-alpha. Znamená to teda, že grafika pôsobila celkom chabo. Zároveň sme mohli vidieť, že niektoré veci nešli úplne na 100% a hra mala dosť bugov. Napriek tomu treba povedať, že toto bude jedna z hier roka. Hráči sa už teraz nevedia dočkať, keď vidia štýl podobný skvelej Battlefield 4. Už v septembri by nás mala čakať open beta, na ktorú sa nemôžeme dočkať. Oficiálne vydanie hry je naplánované na 22. októbra 2021. Podľa jedného insidera tvorcovia série Dark Souls pracujú na novom projekte pre PlayStation 5. O čo by sa malo jednať? Ak si myslíte, že to je pokračovanie Elden Ringu alebo predošlých hier, tak ste na omyle. Žiadne spojenie s predošlými hrami a takisto ani pokračovanie Elden Ringu. Čo by to teda mohlo byť? Insider tvrdí, že ide o exkluzívny projekt pre PlayStation 5. Pracovať by mal na ňom takisto aj Hidetaka Miyazaki a štýl hry by mal byť podobný Dark Souls. Ide však o jedinečný nový titul, ktorý má fungovať ako úplný standalone. Na hre sa má vraj podieľať štúdio From Software v spolupráci so Sony XDev Japan, pôvodne známe ako Sony Japan Studio. Žiadnu spoluprácu však ani jedna zo spoločností nepotvrdila, takže pravdivosť tohto tvrdenia je zatiaľ na veľmi nízkom bode. Na jednu stranu je skvelé, že by sme mohli dostať ďalšiu hru od From Softwareu, ale exkluzívka a pri tomto počte PS5? Ach, prečo? Ako ste mohli vidieť, aj tentokrát nám priniesol herný priemysel plno noviniek. A my sa už nevieme dočkať, čo nám odhalí ďalší týždeň. Vidíme sa a... What the definition of insanity is...